Vítajte vy všetci, ktorí už netrpezlivo čakáte, ako dopadne príbeh našej Ivanky Koláčovej. Ivanka si začala plniť svoj sen, ale niekde sa stala chyba. Aj keď robila to, čo ju baví, zakrátko to bolo ešte horšie ako v zamestnaní. Ivke bolo zle už len pri pohľade na koláče. Problémy sa na ňu valili zo všetkých strán a ona nechápala, čo spravila zle. Až raz sa objavila skúsená kamarátka s nadhľadom. Taká tá dobrá víla, ktorá príde v pravý čas. Poznáte to. Počuj, Ivi, hovorí jej, veď ty si odišla z práce, aby si bola sama sebe paňou a robila iba to, čo ťa baví. A namiesto toho pracuješ za 6 zamestnancov. Cukrárku, čašníčku, účtovníčku, upratovačku, zásobovača, PR manažéra. A celému tomu šéfuješ ako riaditeľka. Uvedomila si niekedy, že vlastne žiadnu z týchto činností nerobíš naplno? A preto vlastne nemôžeš byť ani v jednej naozaj dobrá. A o tom, ako išiel dole pocit tvojej pohody a šťastia, ani nehovorím. A v tomto Ivanke docvaklo. Chcela byť ako všetci tí podnikatelia, ktorí ušli z práce pred tlakom a stresom, no potom sa nestali svojimi vlastnými pánmi, ale otrokmi svojho biznisu. Pracovala vo svojej firme, ale nie na nej. Poraď mi, čo mám robiť? Pýta sa Ivanka. Ja nemám peniaze na 6 zamestnancov. Moja firma nevynáša toľko, aby som si mohla dovoliť zaplatiť ich. Zatiaľ, hovorí dobrá víla. Chce to iba dobrý plán, zodpovednosť a hlavne nadhľad. Kročík po kročiku sa môžeš dopracovať k tomu, aby tvoja firma vedela existovať aj bez tvojej neustálej prítomnosti a pracovala pre teba. Zatiaľ to vyzerá tak, že ty pracuješ pre firmu. A to na 700%. A to sa musí zmeniť. Ja takto nechcem žiť, povedala Ivka rázne. Nie je to iba o tom, že mi nefunguje kaviareň. Mne nefunguje nič. Nemám poriadne čas na muža, deti, priateľov. Už ani neviem, kedy som si naposledy spravila chvíľku pre seba. Dôležité je, aby si uvedomila, čo sú tvoje priority a ktorú pozíciu v tvojej firme chceš zastávať. Čo je to, čo ťa baví? Čo ti ide s radosťou a ľahkosťou? Na čo máš prirodzené nadanie? Čo je tým snom, ktorý ťa ráno vyženie z postele? Je to predstava mojej oázy pokoja, ale tú predstavu som mala aj doteraz a pozri, ako som skončila. Čo mám teda robiť? A ako to mám urobiť? Svoje prečo už máš, to je základ, hovorí múdra víla. Čo konkrétne musíš urobiť a ako na to? Na to už prídeš hravo. Robila si typickú chybu malých podnikateľov. Myslia si, že keď rozumejú hlavnej činnosti firmy, u teba to bolo pečenie koláčov, že rozumejú fungovaniu celej firmy. Ale je to omyl. Ty vieš piecť skvelé koláče a vieš výborne komunikovať s ľuďmi. No ostatné sa musíš naučiť a musíš si vybrať, na akej stoličke chceš sedieť. Svoju firmu nevybuduješ spoza kopy bločkov a faktúr. Zamestnanec premýšľa inak ako manažér a manažér inak ako majiteľ. Riadila si sa skôr svojimi potrebami a nie potrebami firmy. Správala si sa ako zamestnanec, ktorý chce mať iba svoju milovanú prácu, no nechce jej mať priveľa, aby ju zvládal. Majiteľ ale premýšľa inak. Chce dosiahnuť čo najväčší dopyt po svojich službách, aby mal čo najvyšší zisk. A je ochotný zamestnať aj viac zamestnancov, aby jeho firma rástla. Chce objavovať nové možnosti. Lenže ty si hlas majiteľa vo svojej hlave vypla. A vôbec ti ani nenapadlo myslieť vo veľkom, rásť, vzdelávať sa, zlepšovať. Nemala si na to čas? Piekla si, obsluhovala, upratovala, robila papiere. Chápeš? Bola si taká sústredená na prítomnosť a riešenie každodenných problémov, že si zabudla na svoju budúcnosť. Víziu, ktorá ti mala svietiť ako svetlo na cestu. No jasné. Roky som bola zvyknutá myslieť ako zamestnanec, ale už mi to celé dáva zmysel. A navyše, tie moje strachy. A tak sa Ivanka a dobrá víla hodiny rozprávali, plánovali, písali, kreslili, googlili, hľadali inšpiráciu
a niekedy iba tak mlčali, lebo aj to bolo treba. Spoznávali Ivankine talenty, túžby, ale aj bloky a strachy. Aj to, o čom nechcela ani počuť, ani hovoriť, ani to vidieť. Niekedy to bolelo a niekedy to bolo oslobodzujúce a radostné. Kamarátky tvorili, plynuli, oddychovali, napájali sa na intuíciu, presne tak, ako to múdre ženy robia. Ivanka potom už len krok za krokom nasledovala svoje ciele, vzdelávala sa, počúvala hlas svojho srdca a starostlivo si strážila svoju rodinnú, pracovnú i duševnú harmóniu. Pretože si uvedomovala, že ak chce naozaj žiť svoje sny, musí si pestovať harmóniu vo všetkých oblastiach svojho života. A o 5 rokov patrili jej koláčiky k najlepším široko ďaleko. Už nemala iba jednu oázu pokoja. Mala ich 5. Veď prečo tešiť svojimi dobrotami ľudí iba v jednom meste? Vo všetkých jej kaviarniach si ľudia pochutnávali na jej fantastických dobrotách. Mala ústretový a spoľahlivý personál, ktorý sa úplne stotožňoval s jej víziou a robil z jej podnikov skutočné oázy pokoja. A keďže Ivanka sa nebala snívať svoje sny vo veľkom, presne takým sa stala aj jej firma. Jej cukrárska výroba sa rozrástla a zásobovala najlepšie hotely v okolí. A čerešničkou na torte bolo vydanie Ivankinej vysnívanej kuchárskej knižky, v ktorej sa delí o tajomstvo svojho cukrárskeho umenia. Svojím príbehom dnes inšpiruje ženy, podnikateľky vo svojom regióne a delí sa s nimi o svoje cenné skúsenosti. Inšpiruje ich nielen ako podnikateľka, ale aj ako mama. Možno ste zvedavé, ako to bolo s Ivankyným rodinným životom. Uvedomila si, aké skvelé výhody má práca vo svojej vlastnej firme. Jej deti boli ako doma nielen v kaviarni, ale aj v Ivankynej sladkej kuchyni. Mohli za ňou kedykoľvek prísť do práce a zostať tam tak dlho, ako chceli. A nad Ivankou nestál žiadny zamračený šéf, ktorému by to vadilo. Decká v kaviarni spoznávali nových kamarátov a hrali sa s nimi v detskom kútiku. Keď Ivanka pracovala so svojimi šikovnými cukrárkami na vymýšľaní nových receptov, deti nadšene robili hlavných ochutnávačov a podávali spätnú väzbu. Keď boli staršie, začali si uvedomovať aj finančné záležitosti okolo fungovania firmy a vnímali, že mama čerpá z toku hojnosti aj preto, lebo sa nikdy nevzdala svojho sna a vytrvalo na ňom pracovala. Zdá sa vám tento koniec príliš rúžový a nereálny? A prečo by nemohol taký byť? Aj vás presvedčili, milé ženy, že šťastné konce patria iba do rozprávok a romantických filmov a vám, obyčajným ženám, zostáva žiť tú tvrdú realitu? Alebo vás presvedčili, že niekto je úspešný, lebo mal šťastie? Myslíte si, že aj naša Ivanka uspela, lebo mala šťastie? Ale kdeže? Iba o šťastí to nie je. Ivanka uspela, pretože to nevzdala, i keď sa aj spočiatku nedarilo. A bola ochotná učiť sa a rásť. Na svojom sne vytrvalo a tvrdo pracovala 5 rokov. 5 rokov mala pred sebou víziu svojho sna. Sledovala svoj plán, korigovala svoje kroky, skúšala, padala, vstávala, no nikdy to nevzdala. Nechcela skončiť ako tí, ktorí nemajú trpezlivosť pár rokov budovať svoje podnikanie, ale majú trpezlivosť 40 rokov chodiť do práce, ktorú neznášajú. Pýtate sa ako? Ako to táto žena spravila, že sa jej za taký krátky čas podarilo vybudovať úspešnú firmu? Čo konkrétne spravila preto, aby bola úspešnejšia než väčšina malých firiem v jej okolí? Čo je tá esencia jej jedinečnosti? Prečo má jej firma takú dobrú energiu? Prečo sú z jej kaviarní nadšení nielen zákazníci, ale i lojálni zamestnanci? Ako sa jej to podarilo? O tom si povieme na budúce.